chlapov alebo pre dievčatá. A Jarku, jakú robotu donesem? To je dobre. Ale myslel som si vážne najprv, že... A ja, že už je dosť... Že... Eva? Maskerka ti došla, Eva? Zdravím. A fakt. Nemohla mať kozmetický koš, tak jak má aspoň líčení. Pro mňa to je tady nepotrebné. Na čo mi to tady bude, že mňa niekto vymachlí ako na púdňa. Ona má z toho radosť, ona sa maluje každý deň a nech to má tú poukážku, nech si ju vychutná. Vraj, tu má niekto poukážku na líčenie. Ahoj. Ahoj, teším ma. Ahoj, Lea, teším ma. Ja som Ľudka. Ahoj, Lea. Ahoj. Rado. Ja som Lea, teším ma. Čau. Ľudka darovala svoju poukážku vlastne Evičke na to nalíčenie. No a s tými ostatnými sme sa dohodli tak, že keď si vždycky vezmeme jednu, že napríklad príde ten culinary chef, alebo kto to je, a že keď bude variť, hej, tie stejky a tak, a že urobí jeden, tak sa s tým jedným podelíme. Počuj ma, ja sa rozdelím s Radom o stejky, ty sa môžeš rozdeliť snu. Nemusí ju, počuj, ja vím, že ona má 2 kg make-upu na Evičku. Ja ľúbim aj maslo, víš, a to mi je také prednejší. Ona nemá make-up, ona má tú špachľu, vieš, niečo. Hodíš, jak maltu. Zarobí, No, Rado slintal hneď po tej dievčine, ktorá prišla akože... Ináč tak, s tým kupónom aj ty ostávaš tu. Hej? No. Ja. Farmár týždňa sa tak rozhodol a ja. Aha. To mi nikto nepovedal. No tak ako, tak s kupónom tu musíš ostať. Ty s kupónom si ostávaš. Kde by si išla? Tu ti je dobre. Jaj, máme tu dobre? No. Rado, ja mal také štiplavé vety. No tak vy dostanete, ty dostaneš make-up a my dostaneme tu, čo robí make-up. Nie je to tak? S tým kupónom. Ty dostaneš. Ja, áno. No, prišla pekná blondína na farmu. Chcel som, aby ostala, potom keď vlastne naličí Evičku, no ale tak asi nemohla. Tu má na make-up, s tým vieš, obie ho. No a tu má na nechty. Nie? Čo to po 13 týždňoch? Nic, idem, ja ešte dojdem ťa skúknúť. Taká si pekná. Na chvíľečku. Sranda, toľko líčidla, koľko ide dole. Na pomoc. Na nechty. Aha. Vieš, To tam ich vidieť, no. to ti bude treba. Eva, kúkaj, co donesli. Toto je na omítku, toto je na omítku. A tu máš ten 13 týždňový make-up, vieš, taký zlátko i kladivku. Nevieš mi pomáhať? To už je robota pre tesára toto. Jo, sa stavme sa. Nie, no však. Ja zo srandy je, Tak ja vieš. tiež mám srandu, víš. No dobre, no. No dobre. Tak, keď nechceš. Ja som iba chcel pomôcť. Dobre, ja sa za chvíľu dojdem kúknúť. Tak sa držaj, Evi. Evička si myslí, že ako stala sa z nej silnejšia baba, to je pravda, čo sa týka sebavedomia, ale jej sebavedomie ešte nie je tam, kde by malo byť. Stačí jedna blbá narážka, stačí jedna nejaká citová veta a ona sa skladá. A to nie je dobré. Ja ti tiež budem chcieť pomôcť. Tak mi povedala, že ja pomôcť som chcel. Nechce. Že to máš na 3 týždňovú omítku, že trš. Idem hore teda. No ja sa veľmi teším. To bol môj sen. Môžeš pozrieť hore? To sme dostali od obchodníka, ktorý tu bol a nám ponúkol. Takže ešte tuším nejaký barman príde a ešte nejaké. A ty si vybrala toto? No, to si vybrala vlastne Ľudka, ona mi to podarovala. Fakt? No. Evičku, neviem, či ju treba líčiť, ale ona to má strašne rada, tak nech si toho užije. Aj tak, keď vyjde von, bude taká istá, ako keď vyjde každé ráno, ale tak nech si to užije, nech má trošku radosti.
Prečo sa tak silno líčiš? Neviem, ja mám rada na sebe také kontrasty, že čierne vlasy, biela pleť, červené pery a tak. Rúžová mašla od toho. Tak hovorí sa, že by mala byť vždy nejaká jedna partia zvýraznená, aby tá potom vynikla, lebo keď je všetkého veľa, tak nemá čo vyniknúť, vieš? Tak bude to asi trošku iné na to, ako si zvyknutá. Tak neviem, či sa ti to bude páčiť, ale... Určite, hej. Máš takú peknú pleť, že ju podľa mňa netreba až tak schovávať. Ona sa líči akože každý deň, alebo niečo si na seba dáva, nejaké make-upy alebo čo, ale nejak jej to moc nepomáha. Hotovo? Ešte vlasy, no teda. Lebo ja už som si s tým aj zdrývnu. Fakt? No vidíš, tak toto je krajší, tak to je jemnejší, keď si namalovaná. Ja mám som zvyknutá na to. Jak také čerňáky. Že to ti tak krásne pasuje. Jemná si úplne. Príjmem hola. Ale veľmi dobre. Lebo sme si zvykla. Tak, to bolo pekné. Obočí máš pekné. Mi sa páčia také čierne, ale to je tiež super. Fakt, úplne super. Ukáž sa? No, ty si iná. No, toto máš lepší. Ani nemusíš mať takú vrstvu, co si dávaš toho. S vizažistkou som veľmi spokojná, ako odviedla veľmi pekný kus práce, ale nie som na seba zvyknutá, pretože sa cítim byť taká ako nahá, lebo viac mám rada, keď som viacej výraznejšia a teraz mi to príde, ako keby som nebola vôbec namalovaná. I aspoň ukázal, že dokáže byť aj jemnejší, nemusí sa tak zvýrazňovať, že aj tak je krásna, no. Takže dobre, som ráda, aspoň je šťastná. By to vyšlo, no. Chalani! Kúkajte na manekínu! To je dievčica! Tak je vyšla, tak aj vyšla. Enička, tvoja! Dobre. Ty si sa prezula. Ja či ne, tvár ti robí. Že to má krajší také jemné. Ukáž sa. To sú krajšie. Dobre. No. Paráda, Mladšia. Super. No teraz ja. Ja chcem tiež aspoň o 5 rokov menej. Fajn. Že takto je jemnejší, krajší, to pasuje. Taká mladšia je. Jednoznačne by mala pokračovať v tom ľahšom make-upe, takom prirodzenejšom, taká naturálnejšia farba ako biela, samozrejme. A obočí, že má Nebyť z tej mašle, čo máš na hlave, ani to nespoznal. Tu máš obočie? No. Máš, no. To máš obočie, že máš. A vidíš obočie? Víš, že nemá tak tieto krajší, takto. No. Tak Predtým si mala spojené, ne? Nie, dobre. Chápeš. Mama, som tehotná!